vrana je veľmi v pohybe. Kým väčšina zvierat žije v priestore, vrany žijú medzi priestormi. Nie sú mystické, pretože by boli temné. Sú mystické, pretože vidia tam, kde iní len cítia nepokoj. Inteligencia, ktorú nemožno merať. Z vedeckého pohľadu vieme, že vrany patria medzi najinteligentnejšie bysti na planéte. Ale to, čo sa nedá zmerať, je ich kolektívne vedomie. Vrany pamätajú si tváre ľudí po celý život. Učia sa jedna od druhej naprieč generáciami, plánujú budúcnosť, rozpoznávajú úmysel, nielen pohyb. Z pohľadu vedomia to znamená jedno. Open quote, vrany nie sú len jednotlivci. Sú sieť, close quote. Niečo ako živý neurónový systém rozprestretý nad krajinou. Prečo práve vrany vidia viac? Vrany sa narodili ako pozorovatelia prechodov. Medzi dňom a nocou, medzi životom a smrťou, medzi chaosom a poriadkom, medzi tým, čo sa mení a tým, čo zaniká. Preto sa objavujú na boiskách, pri katastrofách, pri zmenách civilizácií, pri miestach silnej energie. Nie preto, že by priťahovali smrť, ale preto, že rozpoznávajú zmenu skôr, než sa stane viditeľnou. Zvuk krr nie je to len hlas. Zvuk vrany nie je spev, je to signál. Ten hrdelný krr nesie nízku frekvenciu, preniká ďaleko, aktivuje pozornosť. Z energetického pohľadu open quote je to reset signál pola, close quote. Keď vrana zakráka, upozorňuje iné vrany, ale zároveň rozruší stagnujúcu energiu priestoru, preto ľudia často cítia zvláštny pocit, keď ju počujú. Nie strach, ale prebudenie. Prečo sa vrany spájajú so smrťou? Nie so smrťou, ale s prechodom. Vrany nemajú problém byť tam, kde iní odvracajú zrak. Nie sú viazané na ilúziu len svetla. Z pohľadu Golden Bridge, open quote, vrana je strážca brány, nenositeľ temnoty, close quote. Učí nás, že koniec je súčasť cyklu, že rozpad nie je chyba, že ticho po hluku je posvetné. Čo vrany vidia? Nevidia viac obrazov, vnímajú viac vrstiev reality naraz, cítia napätie v poli, zmenu úmyslu, nesúlad medzi tým, čo človek hovorí a tým, čo je. Preto ich niektorí ľudia nemajú radi. Nie preto, že by boli zlé, ale preto, že odhalujú pravdu bez slov. Prečo ťa vrany priťahujú? Ak ťa vrany priťahujú, znamená to jedno. Máš cit pre prechody, cítiš zmeny skôr, než prídu, nezlákneš sa ticha, vieš stáť v neistote. Vrany nenasledujú slepých, sledujú tých, ktorí vidia.